Takže máme za sebou prvých 10 minút letu. A let je takmer poloprázdny alebo poloplný. Z okna je dokonca vidieť Tatry. Neviem, čo sa to... No a z hodou okolností som našiel futbalový štadión, neviem, či ho vidno. No, veľmi pekný park. No, zašiel som si do toho parku. Kilometre do cieľa. Čo vám mám povedať? Autá tu chodia, všetko je v poriadku, až na tie cesty.